Získejte čas a peníze a žijte život podle vašich představ. Mezinárodní věrnostní program Klub NFD. Milí priatelia, uvažovali ste nad tým, aké by to bolo, keby ste mali finančnú istotu alebo finančnú nezávislosť? Ako by sa zmenil váš životný štýl? Čo by ste robili ináč? Čomu by ste sa venovali? Dobrý deň, moje meno je Martin Cigánek, som predseda predstavenstva spoločnosti NFD a autorom projektu vernostného programu klubu NFD. Úvodnú otázku som vám položil zámerne, pretože chcel by som zdôrazniť zámer a účel spoločnosti NFD na našom trhu. A zároveň by som vám chcel dať do pozornosti, čo konkrétne NFD vykonáva, čo robí, čomu sa venuje, ale aj to, čomu sa nevenuje, aby sme predišli nejakým nejasnostiam. A zároveň by som rád vysvetlil, aké má náklady vernostný program klubu NFD a aký má význam pre vás. Tak poďme najskôr na to vyjasnenie, čomu sa NFD nevenuje. Je to predovšetkým banková činnosť alebo aktivity, ktoré sú spojené s kartami a s prevodmi a podobnými vecami, pretože tieto záležitosti robia banky. My takisto neprevádzame peniaze na vaše účty. Venujeme sa výlučne len sprostredkovaniu najlacnejších pasívnych príjmov. Prevod na účty vykonávajú zmluvní partneri, ktorých sme začlenili do nášho vernostného programu. Čo sa týka tej našej hlavnej činnosti, čo sa týka činnosti predaja najlacnejších pasívnych príjmov, veľa informácií získate z prezentácie, ale veľmi krátko by som len chcel zdôrazniť, prečo hovoríme alebo prečo zdôrazňujeme, že sa jedná o najlacnejšie pasívne príjmy. Predovšetkým, čo sú to pasívne príjmy, čo sú to aktívne príjmy. Pre vyjasnenie, pasívne príjmy sú predovšetkým príjmy, ktoré vám prichádzajú, aj keď vy nepracujete. Pasívne príjmy sú vtedy, keď peniaze pracujú pre vás a nie vy pre peniaze. Aktívne príjmy sú príjmy z práce, z podnikania. Čiže tie pasívne, tie sú väčšinou príjmy ľudí, ktorí sú finančne nezávislí, ktorí zainvestovali čas, peniaze, ktorí zainvestovali dávno predtým a počas niekoľkých rokov si ich vybudovali a dnes vlastne nemusia pracovať a žijú život, ktorý si možno vysnili. To je našim cieľom, to je našou víziou, aby každý užívateľ, aby každý člen našej spoločnosti si vytvoril pasívny príjem do výšky aspoň svojej finančnej istoty. To znamená do výšky svojich vlastných obratov, respektíve nákladov, ktoré vykonáva, ktoré platí kartou. V prípade, že budete spolupracovať a sa zapojíte do spolupráce aktívne, vytvoríte si ďalšie príjmy, ktoré sú aktívne a vyplácajú sa každé 2 týždne. A zároveň si vytvoríte príjmy aj pasívne z vybudovania obchodnej siete, ktoré sa vyplácajú mesačne a je to tak ľahko povedané, je to vlastne dolár za každý prevod na kartu vášho obchodného partnera. Sú to veľmi zaujímavé príjmy z hľadiska toho, že raz investujete čas a poberáte tieto odmeny počas celého života. Na čo by som chcel upriamiť pozornosť je práve náklad, ktorý súvisí s zaobstaraním bežných pasívnych príjmov. Tento spôsob zabezpečenia pasívnych príjmov je veľmi dostupný pre širokú verejnosť a je najlacnejší. Najlacnejší pretože jeho náklad na zaobstaranie tohto príjmu alebo tohto pasívneho príjmu je s porovnaním s inými pasívnymi príjmami najnižší. Na to, aby ste si vytvorili pasívny príjem z prenajmu nehnuteľnosti, musíte investovať množstvo peňazí do nákupu nehnuteľnosti. Na to, aby ste si vytvorili príjem u nás, vám postačuje iba si otvoriť účet a dať si tam minimálnu čiastku. Táto investícia je v pár $100 a investícia z zakúpenia nehnuteľnosti je niekoľko stoviek $1000. Je to ďaleko dostupnejšia príležitosť pre mnoho ďalších ľudí. Nie len pre tých, ktorí majú voľné, už zdanené finančné prostriedky na to, aby si mohli zakúpiť takéto nehnuteľnosti alebo takéto aktíva. Ďalej, ak už na to peniaze máte, ak si kúpite nehnuteľnosť, tak je tam významný náklad, ktorý súvisí s údržbou, s prevádzkou, so správou budov a proste staraním sa o to celé,
aby vám to stále prinášalo príjmy. V našom prípade ten náklad sa pohybuje okolo 3-4% z obratu, ktorý vykonávate na karte v priemere za rok. V prípade nehnuteľnosti je to možno 30-40% z príjmov, ktoré vlastne získate z prenajmu. Čiže skutočne tento spôsob je jeden z najlacnejších alebo najlacnejší spôsob získania pasívnych príjmov. S porovnaním s inými pasívnymi príjmami. Ak sa vám táto myšlienka páčila, odporúčame vám zapojiť sa do spolupráce a vyskúšať to. Lebo ak sa budete na toto pozerať len z diaľky, možno vám niektoré veci uniknú. Pohľad na tento projekt zblízka vám umožní zistiť, aké sú tam plusy, aké sú tam mínusy. Mnoho ľudí uvažuje o tom, že má to svoje náklady, ale tam sú nejaké poplatky, sú tam vlastne náklady súvisiace s vedením účtu a podobné veci. Ale poviem vám pravdu, existuje ešte horšia vec. Horšia je tá, že keď tie poplatky nezaplatíte a keď sa do toho projektu nezapojíte. Pretože vtedy sa vám môže stať, že ak nemáte na to, aby ste si udržali takýto príjem, tak možno nebudete mať v živote na to, aby ste si vôbec nejaký podobný zabezpečili a prežijete život vo finančnom strese. Toto je predsa len lepšia cesta, ako sa dostať k pasívnym príjmom a k finančnej istote. A ak vám chýbajú finančné prostriedky, môžete si ich spoluprácou zarobiť. Určite pre tých, ktorí toto porozumeli, pochopili, že táto príležitosť patrí medzi jednu z najrýchlejších a najprístupnejších pre mnoho ďalších ľudí. Ak sa vám to páčilo, budem rád a odporúčam vám, aby ste sa kontaktovali so svojimi sponzormi, pýtali sa ich na otázky, ktoré vám nie sú jasné. Odporúčam vám, aby ste absolvovali vstupné semináre a základné školenia a získali základný balíček informácií, tzv. Štartovací balík, ktorý vám pomôže vo vašej činnosti alebo vašej spolupráci s nami. Ďakujem pekne za pozornosť a želám vám pekný deň.